Nahrávaš? Už sa to všetko pripravuje. Jednu Ivan, Števko. Ja mám doma. Hovorí? Cítiš to v rukách jebne? Boha Ivan, ale chytaj, drž za palmu. No. A necítiš nič? Že sa zmekšuje. Lebo keď sa zmekšuje, tak už je zle. A kedy to vlastne vidí? Ja neviem, vieš teraz. Nie, to nie je na gardu. Bliższe zabije zaraz. Som dal bližšie. A to było hovorí do pičky. To veľa som ti dal. To má nový svoj. A pača. Neboj sa, to nestredíš. Nie si go, že... Mám na digitálky spraviť. Poha.